Vymenujte vybrané slová pod C. Po C? Keby ste mi povedali po B, tak to vám poviem hneď. Bylina, bystrý, byk. A po C? Čo ja viem, Cecília. Nechcem byť prostý, nechcem povedať blbosť. Cecília. Svargo. Zase som si zbýval popularitu s týmto, no ale neviem. Koľko ich je? Pod C. Ja neviem, sú 3 alebo 4, to sú vybrané slova, ale vybrané slovo pod C. Cink, cvank a členk. A konec. Vymenujte vybrané slová pod C. Sila. Neviem. Pod C. Skúsme si spomenúť. Citrón. Cymbal. Vymenujte vybrané slová pod C. Syn, sír. Pod C. C. Jaj, kde ste zobrali také dačo? Vybrané slova. Ja som videl, že to lebo je zle počujem špatne. Vymenujte vybrané slová pod C. Tako povedať. Vymenujte vybrané slová pod C. Co? Po co sú vybrané slova? Hení, krásna pani. Môžem vám povedať po co, po jak chcete, dobre? Ale po co? Cyrila metod, ale ten metod neváca, ale Cyril má tvrdé I, no tak to je. Bo čistá, ale chcete nejaké inakšie, čo sa môžu povedať? No, vybrané slová pod C. Po co sú není? Vymenujte vybrané slová pod C. Cica? Sila? Ne, to sa už je. Vymenujte vybrané slová pod C. Čo som na psychiatriu? Vymenuj vybrané slová pod C. Čo? Ja viem. Co nie sú? Určite? Určite. Cyril, to neviem. Aha, cicky, cila, cikať. Ja neviem. Prečo sú to vybrané slova? Asi preto, že tam je to C. Vymenujte vybrané slová pod C. C. Ježiš, to neviem, už som zabudla dávno. Skúsme. Pod C. No veru neviem. Ježiš Maria, to sú roky, páni. Potom chodila do ľudovej, potom sa učila za krajčírku. Viete, že neviem ani po A.